Dobrý deň. Čau. Magi. Versace. Tak, dnes vám budeme hovoriť o tom, že prečo sa vlastne ľudia smejú. Prečo? Prečo sa ľudia smejú? Neviem, nám dneska trošku šibe, no. Ale ja sa nesmiejem, baby. A hej, no. Dobre, už budeme sa... Prečo cigani v Bradforde svagujú? Prečo? Na to nemajú. Nemáte na to. Čau, Pips. No hovor. Prečo? Nesmí sa. No, viete, čo nás trápi? Čo nás trápi? Ľudia, čo dávajú statusy na Facebooku zamilované. Fuj. Prečo? Neviem, je to už trápne. Fest trápne. Niektorí ľudia sú fakt trápni. Veľmi trápne. Až ma to sere. Máme radšej Vy si ich zabiť. neuvedomujete, čo robíte. Dávate zamilovaný status, Ale nikoho to netrapí. Vôbec. A keď to dáš, ten čavo to možno uvidí, ale poviem ti, on sa bude iba využívať, lebo vieš, že ho chceš. Takže musíš myslieť, baby. OK, ja bubu. OK, ja bubu. Dám vám radu. Ignorujte ich. Robte sa, že vás nezaujíma.